Pošta! A čo si nám priniesol? Tajomstvo. Pomôž mi, Katruška. Tak, opatrne. Pozor. Dobre. No, Katka, dnes nebude nejaká rozprávka. Som uťahaný ako mača. A čo si nám priniesol, slona? Sa neposmievaj. Radšej zavolaj ockovi, aby sa ponáhľal domov. Povedz mu, že tu máte balík. Ale keď ho to doma nebaví. Dnes ho to bude baviť. Tento balík je z úradu pre patenty a vynálezy. Hodila si predsa do schránky pohľadnicu bez adresy, však? No vidíš. A my sme tú pohľadnicu poslali do toho úradu. Tak, tuto mi to pekne podpíš. Tak. Dobre, Katka. No, a chod zavolať ockovi. Ahoj. Dovidenia a ďakujeme za balík. Prosím. Prosím si klapku 25. Nepočkám. Je to veľmi súrne. Vážne som zvedavý, čo je vo vnútri. Adresa je naša, takže to musí byť pre nás. Daj sem to kladivo. Tá bába je ale krásne zabalená. Prosím ťa, prestan s tou bábou. Raz ti porozprávam rozprávku a ty hneď tomu uveríš a posielaš pohľadnice, kde píše, že ju chceš. Počkaj, tu je nejaký lístok. Kybernetická pomocnica v domácnosti. Váha 60 kg, príkon 50 W, úžitková hmotnosť 120 kg. Ukáž? Diaľkové ovládanie. Á, tu sú nejaké gombíky. Varenie, umývanie riadu, strihanie psa, zábava s deťmi. To je pre mňa. Aha, a tu je úvodná inštrukcia 1. Ten stlač. Dobrý deň vám všetkým. Som kybernetická pomocnica, nový vynález. Úrad pre patenty a vynálezy ma k vám vyslal, aby si ma vyskúšali v praxi. Vykonávam všetky domáce práce a navyše hrám šach, kanastu a zabávam deti. Zvládzem aj drobné domáce zvieratá. Stačí navoliť program s príslušným nápisom a som vám pripravená spraviť službu alebo radosť. Toto je úžasné. Kaťa, ty si skvelé dievčatko. Vieš čo? Hneď ju necháme umyť riad, ne? Počkaj, kde je ten gombík? To.
Riad umývam podľa moderných metód. Kde je jar? Ja som ju zabudol kúpiť do čerta. Riad nebude mať ten správny les. No to je úžasné. Kaťa, poď, hneď to musíme napísať mame, poď. Ocko, ale ja sa chcem pozerať na bábu. Ale ešte sa napozeráš a to nie je žiadna bába, to je pomocnica. To moja milá žena, úžasný vynález, robí všetky domáce práce sama. Určite sa ti bude páčiť. A... Kde je čistá utierka? Dole v kredenci nie je? Nie je, oco. Že vraj oco. Škoda, lebo riad nebude mať ten správny lesk. A je veľmi čistotná. Zohnala ju Katka. A predstav si, že tá pomocnica vie aj zabávať deti. Len čo skončí v kuchyni, hneď ju vyskúšame. Ale určite, ocko. Určite. Katka, ty si to najlepšie dievčatko na svete. Ty... Tak, ocko, bude to už. Hneď. Len čo mi prišie gombík. Ale veď si mi to slúbil. Už to bude. Tak, pekne do postielky. Program 7. Môžem? Môžeš.